Od čias, kedy si človek začal budovať obydlia, uvedomil si, že je potrebné si ich chrániť a ohradiť. Niekedy vtedy vznikol prvý plot. Keď potrebujete spoľahlivého partnera pre oplotenie svojho majetku, našli ste ho. Spoločnosť Remo vyrába ploty už 20 rokov a riadi sa zásadným heslom. Náš plot? Vaša istota. Firma Remo SRO Handlová bola založená v roku 1993. Výroba v Remo je zameraná hlavne na výrobu plotov a kovových konštrukcií. Naším hlavným výrobným programom je výroba plotov, brán, stĺpikov a plotových panelov, štandardných, ale aj atypických rozmerov, a to v rôznych farebných odtieňoch. Oplotenia montujeme na kľúč, dodávame a montujeme aj bránové pohony. V prípade špecifických požiadaviek zákazníka sa dokážeme prispôsobiť a vyrobiť zváranú konštrukciu alebo konkrétne zariadenie na mieru. Všetci pracovníci našej spoločnosti, a to nie len riadiaci, ale aj robotníci, musia považovať kvalitu výrobkov za jednu zo svojich prvoradých úloh. Práve preto sme spoľahlivým partnerom pri stavbe vášho plota. Viac o nás a našich výrobkoch sa dozviete na webovej adrese www.remo-handlova.sk.